to áno istým spôsobom paradox tejto tragickej Janovej vraždy, že práve ona istým spôsobom pomohla ukázať, čo investigatívni novinári robia, nakoľko pomáhajú. Po vražde začala mať tá investigatíva väčší vplyv, väčšiu koncovku, že kým dovtedy sme boli zvyknutí, že odhalovací investigatívni novinári môžu koľko chcú, čo chcú, väčšinou sa s tým nič nedieje, okrem toho, že ľudia sa o tom dozvedia, tak po vražde už oveľa viac našich článkov malo nejakú koncovku, polície sa začala oveľa viac zaujímať o kauzy zverejnené niekde v novinách a prišli viaceré trestné stíhania aj na základe článkov. Dovtedy to myslím, že boli len veci okolo Kočnera a neskôr toho už bolo naozaj významne viac. Kolegovia sme boli len krátke 2 mesiace od januára 2018, ale s Janom sme si boli veľmi blízki, čo sa týka našej práce. Veľmi radi sme spolupracovali a veľmi radi sme hľadali podobné témy a hovorili o tých témach tomu druhému, že kam sa dajú ešte tieto veci posunúť. A v podstate sme chvíľku 2 mesiace fungovali ako také takmer dvojičky v niečom. A ja som obdivoval Janove schopnosti, kým som ho nespoznal, ja som vlastne nevedel, že niekto takýto na Slovensku je, ktorý vie až toľko o všetkom, že o veciach, na ktoré ja som sa nemal predtým s kým poradiť, koho spýtať. A zrazu tu bol Jano, ktorý, že akékoľvek meno som vytiahol z rukáva a potreboval som k nemu niečo, Jano to poznal, vedel, mal naštudované, prípadne k tomu dokonca aj poznámky pripravené od nás. No podľa mňa v princípe sa dá, ja si myslím, že tie dva prístupy dátovej, povedzme, že také klasické alebo oldschoolovej investigatívnej žurnalistiky sa veľmi doplňajú, preto ja som veľmi rád, že mám kolegov, ktorí mi vedia pomáhať s vecami, v ktorých ja nie som až tak zbehlý, a vieme proste skombinovať rôzne prístupy k investigatíve, ale áno, myslím si, že stále sa to dá teoreticky bez tých dát, ja by som to asi robiť nevedel, ale myslím si, že ešte to je možné.